Dobrý deň, vítajte pri novinách o 12:00 v novom šate. Prvýkrát sa vám dnes prihovárame z nášho krásneho, moderného štúdia. Privítame v ňom aj hostia. Tentoraz sa pozhovárame o veľmi vážnych veciach. O tom, ako ochrániť deti následkami, ak sa vôbec také niečo dá. Ako vidíte, teda zmenili sa možno kulisy, čo sa nemení, sú zaujímavé témy a naša aktuálnosť. Pozrime sa teda, aké správy už prináša nový týždeň. Neznáma žena sa vlámala na pozemok domu prezidentky Zuzany Čaputovej. Kričala, že ju zabije. Donald Trump utrpel prvú porážku v primárkach. Vo Washingtone vyhrala Nikki Haleyová. Futbalisti Neapola pod vedením Francesca Calzonu opäť vyhrali. Spolu s Lobotkom úspeli proti Juventusu. O poplach v dome prezidentky Zuzany Čaputovej v Pezinku sa postarala mladá žena. Podľa zistení televízie Joj mala po preskočení plota búchať na vchodové dvere a kričať "Zabijem ťa". Záchranári ženu previezli do nemocnice s akutnou psychotickou poruchou. Viac už povie Nicole Richterová. Incident sa stal približne o 1:30 v noci, kedy